a tam určite umriem od ľudí. Veď tu nemajú ani slona. Ale majú tam napríklad nosorožca a mladeta žiráf. Aj tak nás k nim nepustia. Toto tu bude, ako by sme boli v škole. Ale no tak, babi, dajte tomu šancu. Tak rýchle, rýchle, dáme tomu tempo. Oco, nemohol by som ísť radšej s tebou do práce. Zapomeň, mám dôležitou poradu. Poradu? Vítaj v klube. Tak, jedu, čau. Tvoj otec je teraz dôležitý. Tak, poďte. Matúš, nazdar. Zdeno, čau. Tak čo, môžem ti ho odovzdať? Koho? No, decka, nie? Jasné, decka, poďte. No čo je, to bude zábava, že? Hej. Ohromná. Pekný deň. Môžem sa spýtať, na akom princípe funguje tábor? Budeme sa môcť pozerať aj na kmene? No, jasne.